Nazdar, vy koniny. Tohle je kurva přepadení. Takže si tady klekněte do píče. Ty kokos, tak toto si prehnal. Ty tam rojdeš. Teďka to znarděla mu do hlavy. Dojebík! Dojebík! Zabil! Poď sem! Poď sem! Máš problém? Ty si zakomplexovaný kokot. Ty kokot! Čo? Ešte raz na mňa hovor, príjem Nore, tam kde bývaš, Nikola, rozjebem ťa. Daj biču! Bacha! Daj brdko! Čo si spomalený ty na zemi? Autista pojebaný, máš. Jau! A prečo po mne? Prečo po mne, ty kokot? Prečo? Prečo? Nestrieľaj po ňom! Jak sa rozprávalo? No. Haló? Počkaj, mám si vypnúť počet. Ale to by bola riadna, to by bolo top, keby ťa aj počuť ešte aj ty kokos. Že? Hej, mám vypnutý. Haló? O, počkaj, niečo sa deje. Počkaj. O. Ja ťa počujem! Kokot! Ja ťa počujem! Do piče! Ja, že ten zákon, že na bicykli musím ísť. Je to si, ty si tu? Hej, to som ja. Nezraz ma! Neboj sa na toho, vypočítaj. Sadaj! Počkaj, však tú kurvu chcem mať niekto. To sa trasil normálne celý kamo. Čo? Neviem. Má Taká radosť vo mne. Má normálne. Neviem čo má, ale má. A vidíš? Čo ti? Bacha, ty kokos, tento tu chce dačo. Počkaj, ale to je green zona, že? Dobre, ale tak tu stojí, nožík tu stojí 3200 a zbraň 40 000. To je chore trošku už. Kamo, ale mušketa. Mušketa nie je Čo? za 15 000. Však puškársky kemp do piči. Tak ja už mám nožík. Ja mám nožík, no. Nazdar, vy koniny. Tohle je kurva přepadení. Takže si tady klekněte do píče. Ty kokos, tak toto si prehnal. Ty tam rojdeš. Teďka to znarděla mu do hlavy. Dojebík! Zabil! Poď sem! Čo, áno, poď sem teraz. Žebrák. Cigáň. Zvonku? Odišli do piče. Zdrám. Jak sme ich zahnali, bohača? Čo si myslíš, akože? Ja oni nevedia, s kým majú dočinenia do piče. Jak tam začal rískať. Počkaj, motorky si dober. Že by to jak pre nás. Víš, ako si tam? Robíš? Jau! Čo robíš? To mi páči, že vidíš, že aktuálne padám, ale aj tak nezastavíš, ideš ďalej. Až by som chcel nejakú akciu, vieš, že dobrotať niekoho. Keby takého vidíš, povedz. Hlas. Tu vidím. Amo. Ove, ten desivý klaun. Nazil som ho! Dobre. Ove! Rozjebol kokota. Nož. Dobre. Yes! Dobrá. To máš za to, že si kokot. Nie. Ale čo tu toto? To čo bolo? Čo robíš? Chlap s ďažom Roma vedieť. Čo robíš? No? Má problém. Máš problém? Ty si zakomplexovaný kokot. Končujem, bacha. Počkaj, čo? Ja som nesmrteľ. Ja sa musím dostať k mojej motorke. Amo. Ty kokot! Som na nej, som späť na motorke. Ja? Žiješ? Hej. Počkaj, treba nám tu mušketu alebo niečo. Si kokos, vole. Čo? Nepočujem ťa cez ten treš, čo počúvaš. Si Že ťa nepočúvam cez ten treš, čo počúvaš, ty. Zadaj, Víťo, ideme. To nestačilo jenom koště jedno. Ešte raz na mňa hovor, príjem Nore, tam kde bývaš, Nikola, rozjebem ťa. Daj biču!
Vzdaj to už to vzdaj, chápeš, si nula, si obyčajná nula, si nikto! Naše pečko! Si chorý! Ty koko. Pred bankou je takto. Idem. Tu sú. Pod do banky. Nebudeš moje podat, kamoši! Traja mŕtvi. Ja to čo on vrieska? Proč si mi uří supero, ty zmrde? Tak ty si v piči, ty nevíš, s kým si zahrávaš, kamo. Okotom. Ty čo robíš? Vy dostávate vy kurvy pičo. Ty kurvo, co mi bereš masku? Piču! Vy zmrdí. Čo máme problém? To si spomalený ty na zemi. Autista pojebaný, máš. Jau. Keľo. 1500, či 2500, alebo tak nejak. John. A on zomrel. Počkaj. Policajti. Pardon, ty kokos. ACAB. Ty akože chlap? Ja? No, tu niekto zochol. Počkaj, si policajti. Či to je NPCčko? Dobre, zvizli do piče. Odjebo. Nemôžem ho ošmakovať. John! Čo? Ježiš. Pardon, veď ja som ani nezabil. Čo sa deje? Sa len do očku Asi to ho podreš. nutil. Čiže mi to ani nešlo. Boha, baví policajti, kľud. Ježiš. Sadaj, ideme do piče, sadaj. Dobre, dík. Nezdaš ty, Jaňo. To ďa som. To čo je? Jak som? To čo je? Čo mám? To čo sa stalo môjmu kamarátovi? To čo mám robiť teraz ako? Skúste si vystúpiť a aspoň nasadnúť. Musí To vystúpiť. nejde práve, no. Nejde mu to. A oni ma počujete ma vôbec? No však hej, však ja vidím, čo sa mu stalo, však ale nech si vystúpi a naspäť nasadne. Ale mne No, to no, nejde. no. Počkať. Ďakujeme pani policajti pomáhať a chrániť. Kokoti, fakera som ukázal. Keď stlačím res, začnem automaticky stráť. Nechápeš tento novodobý štýl rapový. Tvoje mami vek stiaha až do hladovej doby. Dokrútený si celý vyzeráš jak doby, oším ti hroby. Zapnú ventiláciu čaudovi.